No čaute, vítam vás u môjho nového seriálu z rybačky v Opatovciach. Pôvodne som chcel natočiť iba jedno video, ale nakoniec toho vzniklo až 3 hodiny materiálu, tak som si povedal, že to rozdelím na časti. V tejto časti chytíme s chalanmi veľa rýb a mne sa podarí môj rekord prekonať dokonca 2-krát. Tak ja to už neviem ďalej okecávať a poďme na video. No, asi tam mám podiskáče, lebo som mal padák, ale idem to skúsiť vyťahnuť. Tak. A nemám nič. Dobre. Ale tak istota je istota. No a idem tam dať novú PVA sieťku. Bojla je v pohode ešte. No, idem nahodiť. Jo. Tak, ale ja to nahadzujem veľmi blízko, lebo nechcem odtrhnúť nič, lebo na Badínskom som mal také faily. Ja to iba takto ku brehu. Tak. No, ďobu mi do toho, ale zatiaľ to nejde do jazdy. Takže čakám. Nedrží mi policajt. Čo robíš? Ja som nič nespravil. Nedrží mi policajt, tak som si tam dal toto. To som videl v Demexových videách, ale zatiaľ ide a pípa to. Ale nech to ide do jazdy. Zatiaľ, kým čakáme na záver, tak vám ide na čo povedať, také info, hej. Tu sú, za mnou je druhý rybník, tam sú sumce a také väčšie kapre a predo mnou je ten rybník, na ktorom chytáme, len sa mi nedá točiť kamera. A ideme tu byť na 4 až 5 dní. No, mal som tam padák, ale to je asi všetko. A no, dúfam, že to pôjde do záberu takého. Aj tuto, kolegovi. Toto je moja, toto je Peťová a tam je Paľová, on má dve. On má tiež etnú, ale on má 3,60 metrov a ja mám 3 metrov asi, alebo tak ako. No a Peťo, ty máš akú, neviem? Ja mám 3,60. Nie, hej. Tak on má tiež takú dlhú, ale on nemá etnú. No, idem zobrať risk a idem to prehodiť a idem dať, že PVA sieťku teraz nepoužijem. Ja som to takto. A idem iba proste guľu hodiť. Keď si ju taký karp nájde, dúfam, že karp, taký lisec, tak to bude veľký lisec. Ale ešte predtým ju do prdele, nevadí? Ešte predtým ju namočím do tohto. Ejha, čakaj. Takto ju pomážem celú. Dobre, teraz toto zavriem. Tak, umiem si ručky. A dobre to vonia. Kebyže som ryba, tak si to dám. Dobre. Idem to nahodiť. A ďaleko to idem nahodiť. Ale teda budem sa snažiť to dať ďaleko. Tak. Tak, nedám ani policajta. Keď bude jazda, tak bude jazda proste. No a ak neviete, čo je PVA sieťka, to je toto, hej. A ono vlastne sa to rozpúšťa vo vode a vám k tomu dám aj záber z minulej rybačky. Na minulej rybačke som nič nechytil, tak preto som to nevydával.
Ešte som tam robila aj ochutnávku tých belisov losos broskyne, na ktoré chytám od Demexa. No a ja som slúbil, že keď ich otvorím, takže ochutnám jednu. Nevidíte ma, ale vidíte bolisky. No práve. Ja to vidím čuchnu. Tu bola. Vidíte, aká pekná. Aby ste videli, hej. Ja vám to bude chutiť. No to je tak všetko. A tu mám zatiaľ, čo som spravil. Len už mi došlo to. A toto je také, to sa mi nepodarilo, lebo som dal veľmi ďaleko úzol. Ale PVA sieťka ako PVA sieťka. To je zatiaľ všetko. No už som si doplnil. Tu je to, týmto balíčkom. Hej, a teraz je to úplne plné. Takto, v tom je táto vec. A idem si ešte tam dať pelety, len tam je 10 metrov v tomto teraz. A sú mi to preplnené, takže to nezmestí, ale porobím po tých oných PVAčok. A tak no, čakám na záber, mám pipance, ale nejde zatiaľ nič do jazdy. No, Pavlo má rybu. Vysieť? Ber oný podberák. Ešte nie. Odišiel pre jedlo a začala mu taká jazda. Ale pekný. No, podoberaj. No, dobre. A teraz ho nezlom, to ani podberá. Tak, prosím. Do tohto paľu to mám dať? Či... Čo si zlomil podberák? Do tohto? No, tu je. Tu som mal podberák, Ukážem fotku. Asi to idem vyťahnuť, ja idem moju originálnu, lebo teraz ani píp. Takže tak. No, zmenili sme miesto. Tu. Tu bol teraz Paľo, tam ide byť Tomáško. A tu ide byť Paľo a ja tu idem byť s Peťom. To už mám nachystané, nahodené. Neviem, čo z toho bude. A takto. Som na panáka som dal, takže čakám na záber. Dámy a páni, dačo tam je? A pomaly ho ťahaj. A povoľ si brzdu. Čo ti? Povoľ si brzdu, aby sa ti neotrhnul. Ale ide poproti mne teda ťa. Veľmi tleskať. To bude 90 pleskač určite. Peťo, idem ti po dudicu, sorry. Povolím si brzdu. Je to kapor, dával kopanec. Počkaj, nechaj. Dobre, stojí ti po mňa. No a poď nám po dole rýchlo. Jazda akože nebola až taká, ale je to kapor. Chlapci? Čo? No, dajte podberák už. Berte môj. Čo to je? Čo ti dáva? Vidíte? Jolo! Chlapci! Je to kapor. Čupik. Zodvihni hore, špičku daj hore. No, počkaj, lebo... Si povoľ brzdu. A navíc si ho hore. A tu si ho ťahaj.
čo ti dáva. Ale maj silný je furt riadne. Hore maj špičku, furt. Hore maj furt špičku, ešte vyššie, hore. Aby si ho ťahal hore. Máme ďalšieho! Nemáme ešte. Čo ti dáva? Vinco, špička hore, hore špička, takto ju musím dať. No poď. Ideš do tvojho podberaku. Videl som, má takú hornú pultu, má takú... Veľký je? Akože, no neviem, takých 70, podľa mňa 80 cm. Videl si? Hej. Pekný je. Pelisec. Nie, Hej. šupka to je. Hej. Hej. A takto drž hore až ho unav. A dotiahni kusa a hraj s tou brzdou. Ale má povolenú. Nech sa hrá sám. Aby si nemá... Ty kde ideš, Kapor, na aký výlet? Ideš na stej? Nejdeš do ďalšej udice. A kde ho máš? Tam je. Ty kokos. Tak, typek je silný jak boss. Peťo, ty si mal za tú tónu, hej? Nemal, hej. Čo ti dáva? Dúfam, že vidíte. Ale Kaper... Tam má ten prečítaný cestu. Wow. Chlapče, musím ťa unaviť. Sa mi nezamotá udica. Ani mi to nevadí, že prší vám. Zatiaľ neprší. Ide po oný, sa bude chcieť. Tam je, teraz je pri Tomáškovi. Počkaj. Musím zistiť, kde je. Dobre, typek už začína byť unavený. Tam je. Kde ho máš? Tam. Vidíš, to ryba má ísť na tú. Nie, to je kryt. Poď to je krysiva. Začína byť unavený, už neťahá tak. Ja, videli ste? Pán dáva riadne. Čo ti dáva? A to je šupko. Hej, ja som vravel. To je šupka. Vidíš ho? Dva kaprici naraz. Dámy a páni, to je môj osobáčik. A čo má Peťo? Ty kokos, 2 kaperov. Môj. Typek, idem ťa fotiť. Neviem, či to vidíte. 12,8. 12,8 kg. Dobre, odfoď ho vo vaničke. No, už som to... už som ho vypustil, no všetko ste všetko videli, dúfam. A už som si nahodil. A už len čakať na ďalší záber. No, Palo mal záber, išlo to jak šupa, úplne. Ťahá ho. Čo to bude podľa teba, dáva kopance? Kaprik. Kaper? Hej, nič není veľké pre teba. Ty vole, fúka jak pes. Tam už vanička. Tam už vanička pláva. Ja som si obrátil všetko. Vanička je mŕtva. Vanička práve zomrela proste. Lenže nič iné. No, takže už mám nahodené, to som vám vravel. Už len čakať. A ináč ja vám do linku dám aj oné, ja mám Fishindu účet, no tak ak chcete, tak ma tam môžete sledovať. No, tak to je všetko. No, strašne fúka, akože všetko vytuhýbe som si dal, no všetko som vám ukazoval. Ale, no že... Počujete, tu sú normálne vlnobytie. A tu nič, ani píp, ja to nechápem, však nech už sa tí ryby zobudia, nie? Kúkajte, hamáku som si spravil, idem vyskúšať, či to... Fuj. Hej, či to drží, dám to pre istotu. Takto, nech to ešte viac drží. Teraz. Yes. Počúvajte, aký tón zvuku, to budem počuť všade.
Pokojnejšie si to daj. Tak. Ty vole, Paľo mal takú jazdu, jak svinia. To je ten kapor, čo sa vyhodil podľa mňa. A on je tu... Vypol dačo. Idem si pre mobil. Ty vole, to bude sexoš. Aký? Ťažko sa ťahá. Tak taký mini pidi, ale fotku určite dám, idem na mobil natáčať. No, kúkajte. Idete sa kúkať na náhod, len to musím tú PVA sieťku dať. Na pevno celkom. To už nemáme, čo? Však ešte, teraz je tých 5 kg. Tam máme cesta, ale ja ho nepoužívam. Si poďme narobiť, no čo? Tak, No, ale musíš to neskôr pustiť. pozor Peťo, idem nahodiť. Nechaj to tam. Však ale Peťo, ja som v takej onej chytil teraz. No, tak ja som si tiež hodil, ale ja to tam nechám, lebo mám PVA sieťku. Joj. Ja si musím toto... Nechám to takto. Joj, len toto na série. Keď vytiahne znova, tak to tako porobím. Kača. Kačer. Ty vole, videli ste, jak pristal? Riadne. Butter landing. O, Paľo ide nahodiť. Čo? Nie, to ja som pípal s kamerou. Vieš to, ja ti nenahodím dobre. No, nahaduj. Vieš, ja tu mám tento kon a ja musím ísť. Tak proste hoď dade. Ťuk. Chúďa, ona je bez nohy. Ty vole. Nemá jednu nohu. Chúďatko, ale zlatúčka. Poď. Len mala nohu. No, idem to vytiahnuť. Lebo kúknite, ako som to mal blízko, akože. To. Ani sa nedivím. Že one. Kurvy. Idem si tam dať PVAčko. Idem to skúsiť hodiť takam ďaleko. No, ja som nahodil. Paľo má jazdu. Ty vole, lejak skrhli. Ale udice máme nahodené. Dobre. No, Paľo ťahá. No, tu je. Ale pekný, 50-ka bude. Isto. Ako sa ti Peťo toto podarilo? Toho vyber takto. To nevyťahol. No dobre. Začína znova liať. Toto mám došpanovať? Dám. Už nie takú špinavú vodu. A, dobre. A však to je to, čo papa. Vyťahni mu pH-čik. Pekne bol. Chycený. Ideš si s ním robiť foto, však? Peťo, navi. Takto. Ešte ukážem foto. No, takže kapor má 65 cm a koľko má kilo som zabudol? 5? 5 kg. Joj! A ide dole. Dovidenia kapiera. Má ďalšiu, či má stále jazdu. Ide natáčať na mobil. No, už to ide. Polož toho ty ide. Ideš ho aj vážiť? A všetko? Dobre. A pekný. 60 určite. Tieto tu tento rok napúšťali asi. To voda ako veľa týchto mali. A nemajú vôbec papuľu do drbanú. Pejal, mi to nesieš, prosím. Dobre. Joj, Tomi, nevieš to položiť?
Dobre, ideme. Poď sa odfotiť a potom to poriešiť. Či? Dobre. No, vidíte na kamere. 67. Už to nie je min, hej, opovážte sa za čo vraveť. Alebo písať. A ako sa to teraz on? Ja som... Čo si chcel zrobiť? Ježiš, uklidníš sa kapie. Tak poď. Aha. Už veď mu to tam nalej, nelej mu to na ňu 15 minút. Tak. Nech sa pozerať aj do kamery. Nie, mám zeba na okuliare. Hej. Dobre. A má váhu. Zapol si ju? Hej. To sme tu hej prvý deň. Vidíte to. 5,9. 5 kilový. No, 5. Hej. 5 kg. Pekný. 70-ka kapur. Dobre, serem ťa, chlape. 5 kilový. Fajný. To som možno... No, idem dať novú, guľu a popku. No a toto som orezal preto, lebo aby to rýchlejšie vypúšťalo arómu, lebo to má akože hrubý obal a kým sa ten rozpustí, to bude trvať dlho a budem dlho čakať. Takže takto. Stlačil si kameru. Hej, mám tam jazdu. Kúkajte, ty kokos. Šalený. Brzdu si musím dotiahnuť. Do opačnej sa doťahuj. Počkaj. Ejha. Do opačnej. Ty vole, len nech mi nepustí. Šupka máš? Neviem, čo mám. Ale... Není to taký bojovník extra, no. Takže nebojuje ani. Chudák. Peťa, asi ti pôjde do udice. Ale to... Nebojuje vôbec. On tu začne bojovať, uvidíš. Podľa mňa to je šupok. Alebo líš. No, skôr lisec. Lebo napúšťali tu asi. Dobre, Peťo, poď mi pomôcť, prosím. Idem. Ty kokos, šupko. Šupka. Treba ho podobrať. Pekný, vidíte ho? Ale pekný je. Jo! Chlapci, ja mám asi osobák ďalší. Ale typek nebojoval vôbec. Čo ti dáva? Chlapci, však potrebujem takoho. Ty kokos. Dobre, tak poď. Ty kokos. Chlapci. Ejha. Ty vole, no teraz. Už typek zistil, že kde ide. Puče. Veď aj týmto. Tak donesem aj tú palicu. To je riadne veľký. Ale vôbec nebojoval typek. Podľa mňa už je Podľa mňa, jak je veľký, tak už je zvyknutý a Chudák nevládze. sa mu nevyplatí. No. Aha, teraz Jo. chytil dých, povoď ho. Ja ho musím mu dať hlavu nad hladinu, lebo on sa potom zdá. Podľa mňa on sa už akože zmieril s tým, že ho chytí. Ale ja som myslel, že to bude dobré. Boha, to aký veľký ďalka. Čo ti dáva? Jolo. Tak ho vyťahnem, tak to podľa mňa bude osobák, to je 90-ka. Minimálne. Taký tak predtým, no tú hlavu má veľa. Nebojuje vôbec, akože dá kopanec, ale Alebo aký je dobitý. chudák, hej. Odstríme ho. Hej, dáme mu dezimp... Dones Vaňu sem. Nie, vy tam ho odnesiem a tam ho aj pustím. Ty kokos, ale ty... Dobre, typek sa nevzdáva. Tak hýbaj, prejdi popod mňami. Poď, No, a to dej mu hlavu na hladine. počkaj. Jaj. Není tam ešte? Veď tak do... No, No. Don Patro.
Chlapci, spadlo tam dačo do vody. Palíte. Dobre. A hlavne... Vinco, to není možné! To není možné. To není možné! Otoč si ho dáko pekne, vieš ako? No počkaj. Dobre, dajte mi ony. Vodu ešte. Daj, ja ho chcem odmerať. Ešte mám vodu. Však on sa nezmestí do vaničky, typek. Joj, ty kokos. No, meraj si ho. Počkaj, aby to aj na kamere tu na tejto bolo. Tak, po hubu. 87. 90. Nemá. Nemá 90. Má. Nemá. Nemá. Nemá 90. 87. 86. Dobre, Vinco, poďme ho odvážiť. Idem ho ja zdvihnúť. Toto daj, to nezodvíš. Zdvihnem ho. Počkaj. Počkaj, povolím. No. No, to nezodvihneš. 15 kilo! 15 kilo! 16 tam bolo na 16 kilo, Vinco! 16 kilo! 16 kilový. Dobre. Čo ti dávam? Dobre, oblej ho. 16 kilo. Joj, dobre. No, Ešte tak a otoč si ho. nie, však ja ho idem oné. Takto. Ty kokos. To nezodvihne ho to, ani keby sa posere. No, No, čo vravím? Ježišu. Odfoď ho z hora, Peťo. Počkaj, ja ho zodvihnem. Ty vole. Ty pek, ukludni sa, ukludni. Dobre, kľud. Kľud. To máš choď po dezinfekciu do druhej onej. Teraz, neboj sa, ty retard. Rýchlo. Yes! Nový osoba. Pusu mu daj. Počkaj, Vinco, počkaj a polož naspäť. Mua. Krasavec, ale počkaj, vydezinfikovať. Na druhú stranu, lebo na druhej strane má... Tú ránu, hej. No dobre, tak tam sa... Počkaj. Daj mi ten sem, daj kašli na tie šupiny. Toto. Aj tie, Nie, ale tak aj tomu už dezinfikuj. aj tomu strekni. No tu, daj. No. Dobre. Pustíme. Takže vydezinfikovaný všetko No, a teraz to musíš... Joj, sexo žriadny. Opatrne treba. Počkaj, Vinco. Počkaj, sa ti vysyp... No. 15 kg, zatiaľ rekord. Čau. Našeho, čo tým chodíme. Zomrel. Hej, jasné. Čau, ďakujem ti. Joj, chlapci. Osobák nový. Za jeden deň 2 osobáky nové. 16 kilo. Joj. No 15, lebo minus ony. 15 kilová ryba. Ty kokos. Takže videli ste môj nový osobný rekord za jeden deň, 2-krát a tento bol o centimeter akože dlhší, ale bol o koľko? Počkaj, ten mal 11 a tento mal 15, takže o 4 kg bol ťažší. Idem nahodiť iba toto a keď bude chcieť taký karp, tak na toto. Na panáka som to chytil. No, moja udica, Peťová udica, Tomášková udica, ticho úplne. Ale Paľovi to stále píšti. Paľo, nechceš teraz ich už dať nechceš im dať pokoj? Tak. A má peknú onu hrazdu aj s pipákmi. Riadnu. A ja si potrebujem kúpiť hrazdu, lebo na tie ptičky všade zapíchala, to je otrávne. Ukážem vám potom, keď ho... Ale pekný šupkák. Ale šupka, nie? Nie. Peťo, priprav si podberať. No, idem nahodiť. Vinco chytil 16-kilového. Takto. Počkaj, Vinco, tak nahádzi na večer. Tak, nejdem nahadzovať. Idem na večeru. A nezabudnite dať like a odber, aby vám neutekala ďalšia časť, ktorá vyjde, keď ju spracujem, lebo v tej časti, čo chytíme za monštra a čo ja chytím hlavne za monštrum, to si musíte pozrieť. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom dieli. Čaute.